seniorov a vysadili na za najlepšieho. A tam boli takí mladí, poď, ujo, poďte k tomu, čo si vypíjete a tak dále. Tam poďte. A Jožko, ešte môžem poprosiť, aby si zopakoval, čo, jak si tu tancoval niekedy a jak si pospomínal na tú dobu, keď si tam chodil. Keď som tam chodil, čo ja viem, jak to bolo. Môžeš mi o tom niečo povedať? Nejaké spomienky, čo si spomínaš? Keď sme ondeli tančili už týchto moderných, ale tu to volá keď, tak Barcelona je tam, čo ja viem, tak teda... No a tancovali ste aj, nejakú klasiku? Že tango, válčík a takéto niečo ste tancovali? To bolo voľa kedy, ale to musí byť... Tanečky sa keštávame tanzo, lebo ono priťahnuť babu tašku. Čo? No a jaké to tu bolo vtedy, keď vy ste hovorili, že tu bola hudba niekde? Tu bola hudba s tigrami, hrami, ohromné. Bíle tá, to poznášujáme, no. Časná hodná, inak to bolo. Tak, ale je to teraz lepšie? Krajšie to je? No a keby teda bola možnosť chodiť tancovať? Áno? A teraz keby by ste chodili, keby sa dalo tancovať zase? Keď vám mladé tanečníče donesiem také 60-70 ročné. Aj, a to ako tých kanárikov spievajúcich. A tam bola súťaž v speve? Súťaž v speve, ale potom aj my sme po súťaži sa baví. Aha, áno. No, pán Šolc, Moravy a tak dále, Kročka, Zmeták. Takže keď sa tu bude raz tancovať raz do týždňa, tak určite dojdete. No, ale čo by nie, dojdete? A máte aj nejakých kamarátov ešte za dnešníkov? Nemám. Dobre. Oceánom, ale aby ma nezavreli. Aj ju vládi, aj ju vrát, nami aj ti je. To ste boli na stavbe mládeže, či kde ste boli? Roska Dubrá. Roska Dubrá, hej? To ste stavali. No minule bola oslav, taký deskové. Áno, bolo niekde na televízii, hej. Mariku, ja bych im toto skúšil sa zaspíva spomínať. Áno. Ale ja som tam nebol, keď bol veľa vidieť. Lebo tam sme len spievali, robili a... A spievali. A obľúbená pesnička bola. No ktorá? Zaspívate. Hej, Drukáka, máme prázdne Drukáka, lebo... Neba... Máma nám dalo vidieť. Obnovíme, že treba, one, ja neviem, teraz mladí chodia len zabavka, my sme chodili tancovať, fakt. Áno, že, však, Slovenská pivnice, tu pár kaviare, a píkal to aj nehovoríš, nedeľu po obede, čaj o piatej. Dovidenia. Dovidenia.